Chcel by som dnes predstaviť jeden zaujímavý stroj od výrobcu Meopta. Je to český výrobca rôznych zariadení, premietacích strojov, diaprojektorov a podobne. A jedná sa o premietačku na 16 mm film, celuloidový, je to Klub 16, ešte verzia zo 62. roku. Samozrejme, že neskôr sa zariadenia inovovali, boli vybavené modernejšou technikou, polovodičmi. Toto je ešte elektronková zostava, pochádza zo zdroja, ktorý napája sieťovým napätím 230 V, cez transformátor napája motorickú časť a osvetľovaciu časť. Tu je žiarovka 1000 W, ktorá má dosvit do takého menšieho kina. Tento stroj sa používal aj v kinách pri premietaní úvodných filmov pred hlavným filmom, ktorý išiel z 35 mm pásu, takže používala sa aj ako na úvodné krátke filmy v kinách, ako si to ešte niektorí pamätáme. Premietačka má snímače aj zvukové, to znamená, že ak je tam filmový pás s magnetickým pásom, s magnetickou stopou, tak sa dá prepnúť na magnetický snímač, alebo optický, tu je zotrvačník s fotónkou a zosilovač je taktiež elektronkový, to znamená, že tu sú basy, hlasitosť, mikrofón, môže sa pripojiť externý zdroj zvuku na ozvučenie, povedzme, nemého filmu a má samozrejme vybavená je 2 rýchlosťami, čiže pre zvukové filmy sa používala rýchlosť 24 snímkov za sekundu a pre nemé filmy 16 mm. Má spätný chod, krátkodobý, pretože nemá navíjanie dozadu, treba bolo navíjať ručne. A zaostrovanie objektívom. Objektív má dosvit takých 20-30 metrov, čiže v pohode pre menšie kinosály vyhovovala. Používalo sa ako pomocka pri výučbe na školách alebo posluchárniach na vysokých školách. Takže na 62. rok veľmi podarená vecička. Meopta, výrobné číslo, precízne vypracované súčiastky, stroj váži skoro 50 kg, je tam veľký motor, sú tam prevody, je tam všetko kovové, žiadne plasty sa ešte vtedy nepoužívali. Čiže premietačka funguje ešte dodnes a ešte aj bude, pretože nevyžaduje takmer žiadnu údržbu, stačí len párkrát premazať. Neskôr si ukážeme, ako sa zakladá film. Ide veľmi jednoducho, pomocou kladiek. Kto sa trošku vyzná v premietaní, tak je tu okienko, cez ktoré prechádza filmový pás. Samozrejme ide trhanie, aby sa pri každom prechode okienku uzatvorila clona, vtedy prejde na druhý obrázok a potom sa okienko znovu otvorí. Samozrejme, že keď je to v takej rýchlosti 25 krát za sekundu alebo 16 krát za sekundu, tak ľudské oko to nezaregistruje a vidí ten obrázok premietaný plynule. Samozrejme,
Problém je, ak by sa niekto sa snažil, čo som aj ja robil, zosnímať pomocou inej kamery premietaný obraz, tak prebieha ten prerušovaný pás vlastne v určitých oblastiach sa stále objaví, čiže nedá sa to až tak. Na to sú tie kopírovacie stroje, skenery, aby sa dal filmový pás digitalizovať. Takže ten skener stojí trošku viacej, ale nemám čo digitalizovať momentálne. Takže predvedieme si, ako to funguje. Teraz si môžeme ukázať jednoducho najľahšie, ako sa zakladá vlastne film. Film už máme nasadený na cievku na ramene. Otvoríme si objektív, prístup. Vidíme tu kopu tých kladiek, ale není to nič jednoduché. Obyčajne býva k tomu nákres, ale keď to ukážem raz, tak to stačí. Ide to najprv cez prvú kladku zhora, potom sa to obtočí okolo zubatého kolieska, ktorý má zubky presne tvarované tak, aby zachytával okienka vysekané vo filme. A tu je taká pritlačná, aj na ostatných kladkách je taký pritlačný palec, ktorý vlastne pritlača film k tej kladke, aby sa nejako nevyšmykol, alebo aby držal svoju pevnú polohu. Čiže ideme najprv okolo prvej zubatej kladky, okolo smerom hore. Tu je treba nechať taký malý oblúčik, aby film mal húlu, pretože on, keď je strhávaný tou mechanikou, tak musí jednoducho kmitať. To znamená, že on kmitá v tej fáze jedného polička, jedného okienka. Čiže táto smyčka tu musí stále byť, nesmie to byť našponované nejak, lebo film by sa mohol pretrhnúť alebo by zadrhával. Ideme smerom k takej spodnej kladke, ktorá je gumená a tá má za úlohu vyrovnávať film, pokiaľ by vynechal ten strhávací zubok nejaké poličko, aby sa to automaticky znovu dostalo do správnej polohy. Čiže ideme okolo toho gumeného, zase hore okolo tej kladky, tam je znovu ten pritlačný palec, takže znovu ho tam našponujeme jemne, pritom držíme stále túto smyčku, no a ideme okolo zubatej kladky jednej. Tu sú teraz dve kolieska napínacie, ktoré vlastne usmerňujú film okolo zotrvačníka, aby držal správnu rýchlosť, keď beží zvuk, by to mohlo kolísať. Takže ideme najprv okolo jednej, okolo zotrvačníka a vraciame sa späť. Pritom musí to byť tiež našponované, aby tie kladky takto jednoducho cvičili. To znamená, že oni majú tam také svoje pnutie. No a ideme okolo posledného zubatého kolieska. Znovu pritlačný palec a ideme do spodného vodiacej kladky a potom už je to jednoducho. No a na druhú cievku navíjaciu. Čiže tým pádom máme film založený. Ešte skontrolujeme, či sú zúbky v správnej polohe, prípadne si pomôžeme tým, že natočíme zúbky, aby sa vystrčili von cez okienka. Teraz cítim prstami,
že sa zachytili do okienok. To znamená, že môžem vrátiť objektív, ešte vyskúšam, či je to zapadnuté a tým pádom máme film založený. Môžeme skúsiť na prázdno, to znamená, že prvá poloha bez svetla, film beží hladko a pustíme do ďalšej polohy svetlo a môžeme pozerať. Prípadne naostríme obraz na potrebu vzdialenosti